Dobrý deň, vítajte v Reflexe. Do televízie Markíza prišli dnes ráno ľudia, ktorí chceli uverejniť výzvu o pomoc pri hľadaní nezvestnej študentky VŠMU Soni. Tá zmizla počas uplynulého víkendu a rodina ani priatelia o nej nič nevedeli. V priebehu rozhovoru sa ale priamo pred našou kamerou dozvedeli zásadnú správu. My veríme tomu, že sa nájde a teda, že čoskoro príde domov. Je to možno výzva aj pre tých, ktorí v tejto lokalite v Petržalke bývajú, aby si možno skontrolovali kamery na autách a podobne? Budeme rádi, pretože toto je presne vec... Čo? Polícii sa po intenzívnom nočnom patroni podarilo v Bratislave nájsť živú 22-ročnú študentku. Jej zmiznutie nahlásila mama a polícia skúma, či sa nestala obeťou trestného činu. Prípad vyšetruje krajská kriminálka, takže asi... Máte šťastný koniec, chvála Bohu. Keď neprišla ráno domov, tak sme vlastne začali byť nespokojní, pretože sme boli dohodnutí, že spolu strávime tú nedeľu ako rodina v Starom meste a mali sme vlastne zbytú odísť o 9:00. 6:11 som jej písala na Messenger a tá správa proste nebola doručená, že si ju neprečítala, takže ja už som začala byť nespokojná. No a zhruba, neviem, o 10:30 sme už začali kontaktovať kamarátov, spolužiakov a rozbehli sme sa teda ju hľadať. Nás ako prvé kontaktovala rodina, matka nezvestnej Soni, požiadala nás o pomoc. My sme to hneď dali na našu sociálnu sieť Facebook Pohotovostný patrací tým, kde začalo obrovské zdieľanie. Po získaní prvotných informácií od matky a sestry nezvestnej sme vyrazili do terénu. Prechádzali sme lokácie od miesta, odkiaľ odišla, až na miesto zastávky. O 2:00 ráno sa uskutočnila veľká patracia akcia už aj v spolupráci s políciou. My sme patraciu akciu ukončili zhruba okolo 4:30 ráno a podľa mojich informácií bola vypatraná okolo 6:00 alebo 6:30 ráno. Vaša dcera sa našla, ako sa cítite bezprostredne po? Šťastná, že je živá a zdravá. My sme sa teda ráno videli, čo sa odvtedy zmenilo? Tak dostali sme asi tú najlepšiu správu, akú sme mohli dostať v čo najrýchlejšom možnom čase. A to aj vďaka tomu, že sme naozaj zmobilizovali čo najviac ľudí, pretože urobili nesmierny kus roboty, že sa tá spoločnosť zomkla a že aj tá prinútila tie naše nešťastné zákonné lehoty, ktoré máme, dospieť k tomu, aby sa to trošku urgovalo. Takže chceme sa poďakovať aj policajnému zboru. Tešíme sa z toho, že tá Sonia je v poriadku, že bude v poriadku a chcel by som teda asi iba apelovať na rodičov, na deti, aby nezabudli, že niektoré moderné výdobytky ako zdieranie polôch na telefóne má svoje opodstatnenie a zmysel a myslím si, že my to už od teraz budeme používať na veky vekov. Na základe pokynu riaditeľa Krajského riaditeľstva Policajného zboru v Bratislave bolo zo strany vyšetrovateľa Bratislavskej krajskej kriminálky v súvislosti s týmto prípadom začaté trestné stíhanie, a to vo veci trestného činu znásilnenia. Na každú svinu vrie voda. A ja verím tomu, že na základe toho, že sa do toho pustil skvelý tím, ktorý na tom pracuje, tak táto voda zovrie veľmi rýchlo. Môžeme potvrdiť, že sme dnes ráno v našej nemocnici prijali mladú ženu. Vzhľadom k citlivosti celého prípadu nebudeme poskytovať bližšie informácie. Rodičia samozrejme z ňou boli, je pri vedomí. Môžeš nám povedať, ako sa cíti psychicky a ako dlho pobudne v nemocnici? Myslím si, že to bude veľmi rýchlo, že pôjde domov, že sa z toho veľmi rýchlo zotaví. Pravdepodobne teraz ostane na nejakom pozorovaní. Ona si nie je v podstate vedomá teraz ničoho, čo sa vlastne viac menej stalo. Čiže ani táto celá situácia, ktorá je v médiách aktuálne, vôbec o nej ani nemá potuchy a veríme tomu, že aj keď sa z toho celého dostane a vyjde vonku, takže chceme apelovať na spoločnosť, aby jej to nedala pocítiť.